piatok Žarnovica zakvitla žltými kvietkami. Každoročne v tomto období Liga proti rakovine organizuje finančnú zbierku, z ktorej potom celoročne financuje množstvo aktivít pre onkologických pacientov. Záber našej činnosti je naozaj veľmi široký. Je to od podpory rôznych medicínskych, výskumných a klinických projektov, kde priamou finančnou podporou dávame finančné prostriedky nemocniciam, zdravotníckym zariadeniam, hospicom, iným malým občianskym združeniam. To je také, čo sa týka naozaj len financií. Ale v rámci našej vlastnej činnosti je to predovšetkým psychosociálna pomoc pre onkologických pacientov, čo v preklade znamená, organizujeme a financujeme rekondičné rehabilitačné pobyty pre pacientov, či už detských alebo dospelých. Sprostredkovávame služby psychológov v 17 mestách na Slovensku pre pacientov a ich rodiny. Robíme psychologické poradenstvo na linkách pomoci. Prevádzkujeme 3 centra pomoci v Košiciach, v Martine a v Bratislave, kde ľudia môžu chodiť na celodenné bezplatné programy. A zároveň pôsobíme aj na poli prevencie a vzdelávania predovšetkým mladej generácie, aby sme naozaj mali na Slovensku mladých ľudí, ktorí sú v oblasti zdravia vzdelaní, podkutí, vedeli, ako sa starať o zdravie a predchádzať ochoreniu. Jediné miesto v Žarnovici, kde mohli okolo idúci prispieť, otvorili už pred 7 hodinou. Každý, kto prispel, odchádzal s dobrým pocitom. No dobré pocity sú to, no treba akože prispieť. No, treba prispieť. Tak aspoň možno, že niekomu pomôžeme, keď je to možno, že v malom množstve, ale... Dobrý som mal pocit, však treba podporiť tie deti a všetko okolo toho, čo sa dneska tu deje. A tak pro istotu človek nevie, kde dostane rakovinu. Môj starký zomrel na rakovinu, tak preto to teraz robím. A moja mamina má tiež nábeh, tak... Počasie je pekné, 18. ročník celkovo, v Žarnovici 16. ročník. Predpokladáme, že minimálne také množstvo finančných prostriedkov, ako bude minulý rok, keďže ľudia postupne chodia školáci, donesli nám aj finančný prostriedok tradične zo Župkova, tak dúfam, že sa to vydarí. Podľa organizátorov v Žarnovici prispel zhruba rovnaký počet ľudí ako po minulé roky, no tento rok sa vyzbieralo o niečo menej. Žarnovičania spolu s okolitými obcami, ktoré prispeli práve do žarnovickej pokladničky, vyzbierali tento rok 2866 eur aj 27 centov. Liga proti rakovine považuje celoslovenský za svoj najsilnejší rok čo do vyzbieranej sumy rok 2012, kedy sa vyzbieralo vyše 900 tisíc eur. Samozrejme, sme vďační za každý jeden cent, ktorým ľudia prispejú. A za tých 17 rokov to bolo úžasných 9,3 milióna eur. Čiže to je suma, ktorá sa použila na všetky tie spomínané projekty. A pokiaľ nám ľudia svoju dôveru budú naďalej prejavovať, nezáleží na tom, či tá krivka bude stúpajúca. Ale preto, aby sme mohli tie programy, ktoré sú naozaj prospešné a efektívne pre pacientov, aby sme ich mohli ďalej robiť, tú podporu od verejnosti potrebujeme, nech je v akejkoľvek výške.